noci. V Richtárovom dvorci leží Richtárov syn na ťažkej nemoci. Mať sa ho spýtuje: syn môj, čože ti je? Či ťa hlávka bolí, a či bôčok bielý? Hlávka ma nebolí, ani bočok bielý. Hore u susedov, dievča po mej voli. Hore u susedov, dievča po mej voli. Mamička moja, choďte, že ju konať. Ak vám ju nedajú, tak musím dokonať. Pán Boh, daj dobrý deň, prišla som vás konať. Ale si nedajte, zdraví ostávajte. Ale si nedajte, zdraví ostávajte. Keď domov prišla, syn sa jej spýtuje: jaj, synček môj dobrý, že ti ju nedajú. Jaj, mamička moja, čo vám povedali, že ju radi majú, že ju radi vidia. Zvony zazvonili, ľudia sa spýtujú: Richtárov syn zomrel na ťažkej nemoci. Richtárov syn zomrel na ťažkej nemoci.